V Revúcej sa dneska konal 7. ročník veľkonočnej minirally, ktorý je druhý pretek v minirally Cupu 2013. Koľko bolo štartujúcich? Štartujúcich bolo 52 vozov, do cieľa došlo 42. A čo boli hlavné príčiny? Príčiny vypadnutia, jedna havária a väčšinou technické poruchy. Vážnejšia nejaká havária? Nie, bolo to len kúsok plotíka zvalili a v podstate ohli si predný rám, nič viac. Auto pokračuje ďalej. Mali ste nejaké problémy, čo sa týka opravy trati kvôli snehu? Včera kúsok, do večera do 8 sme museli odhrnať 20 cm snehu, ale v podstate dneska to bolo ideálne. Takže ste spokojní s priebehom? S priebehom veľmi spokojný, s účasťou taktiež a aby takto pokračovalo ďalej. Dobre, čo najbližšie pripravujete? Najbližšie bude už len na jeseň memoriál Mirabellána. Výsledky Revúčanov v podstate mali sme 1, 2, 3 miesta. No keď beriem aj Lubeničanov, tak aj to je ďalšie. Tisovec, že z okolia brali dosť veľa chalanov v poháre, ale keď zoberiem Tisovec, je blízko, skončili absolútne tretí, takže vynikajúce. Co ti odnesú?